Zdravím, šefino, zdravím. Viete čo, tento víkend mám veľkú udalosť, svadbu. Môj bratranec si berie moju sesternicu, ja som ich družka. Takže potrebujem dať trošku dokopy môj účes. Mám tu dokonca aj fotečku, jak by som chcel, by to vyzeralo, takto. To som ja pred mesiacom, by the way, s takým istým účesom, ako by som chcel dneska od vás. Je to možné? Ešte. No dobre, však uvidíme, nejako bude. Poďte. Chcem sa vás nejako dotknúť, ale z tej vašej odpovede mám taký pocit, že dneska neodídem s takýmto účesom z tohto barbershopu, že? Pre mňa za mňa mi kľudne môžeš ukázať aj fotku účesu Playboy Cartiho, keď ti to spraví radosť. Ale na konci svalovú pamäť neodrbeš, ja som zvyknutý strihať proste 1-2 účesy, takže keď od tohto budeš odchádzať, budeš proste vyzerať ako 80% populácie. Ostrovček, ako taký fade. A keď budeš fakt poslúchať a nebudeš pri tom moc kecať, tak ti nespravím mofilu na kýbel, ale bude to ako tak vyzerať, takže je to na tebe vlastne. Teraz som trošku zmetený, jak to myslíte? To máte niečo ako s automechanikom. To sú jediné dve posledné profesie, ku ktorým dojdete a neviete povedať dopredu, že koľko zaplatíte alebo čo dostanete. Môžem s tým skúsiť začať týmto účesom, ale kde skončíme, to vám neviem povedať. To už je proste iba na mne. Takže môžeme dopadnúť presne takto, jak ste mi ukazovali, alebo môžeme dopadnúť jak, neviem, Vin Diesel. Život je jak bomboniera. Nikdy nevieš, čo ochutnáš. Takisto to je aj s mužským strihom. Ostriháte ma teda tak, ako chcem, či nie? A ja by som skôr povedal, že dostaneš účes, ktorý ti ja dám. Ale akože však je tu ten slovné hračky, rozumieš, však to je úplne jedno. Dobre no, keď nejak nedáte, asi to risknem. A čo keď sa mi ten účes nebude na konci páčiť? Ja ťa vlasy naspäť nalepiť neviem, chápeš? Takže poviem, to bude tak, že ja ťa ostrihám. Aj keď sa ti to možno nebude v hlave páčiť, tak preletneš svoje ego, zadušíš to niekde hlboko v sebe, pozrieš sa na mňa, falošným úspevom mi povieš, páči sa mi to a odídeš. A na cestu zas je to jednoduché, to je kolobeh barbershopov. Takže ak sa ma opýtali všetky priebané otázky, ktoré si chcel, tak poď sa láskavo strihať, nemám na teba celý deň.